Vítajte pri tomto videjku. Neviem, či bude zaujímať každého, ale snáď tých, čo by si chceli kúpiť túto sekeru, asi jej. Je to od výrobcu United Kultéry, neviem, či som to dobre vyslovil, M48. Mám už teraz aj druhú so značením USMC, ale čo by som k nej chcel toľko povedať. Materiál kovovej časti je fakt, bo hlavica, alebo ako sa to povie, proste sekery, je uhlíková pružinová oceľ, veľmi dobrá kvalita. Čo sa týka rukovete, originál, toto ako vidíte, už mám spravené zo silónu, tu originál som zlomil. Čo sa týka originál rukovete, na to, že tá sekera stojí okolo 100 €, je to plast so sklenými vláknami. Má tuto aj také vnútri zaliaté, také pružné plechy, ale zrovna v mieste, kde končí kovová časť, sú prebrúsené, sú oslabené. Neviem, prečo to robia, že zrovna na tom najnamáhnejšom mieste to oslabia. Tak samozrejme, že som ju tam zlomila ja. Ale jednoduché riešenie, silónová tyč. Táto má priemer 30, ale odporúčam 25. Drážka, 3 diery. A máte ručku, ktorá má fakt vydrží, teda ak by ste túto sekeru chceli, lebo fakt sa s ňou aj vrá výborne, aj čo sa týka do lesa, ľahká, za opasok. Tak, nech to nevyprávam, potom čo si ešte poviem, idem to dať zo 4 metrov. Takže toľko asi k tejto sekere, len ešte upozornenie pre tých, kto by si ju chceli kúpiť. Nekupujte si lacné sekery za 30 €, 20-30, tam je plast ABS a ten zlomíte, či už na nožíku, alebo na sekere, kde zbadáte ABS plast. Ďaleko od toho zlomíte, ešte len vyťahnete z púzdra. Už keď plast, tak TPU, alebo aj toto, no ale tak no, možno to bolo aj tým, že som to házal ešte z jary, keď ešte bolo dosť chladno. Možno, že tá ručka bola tvrdá, možno, že v lete by som ju nezlomil. Neviem, však mám druhú. Možno vám poviem aj, ukážem aj tu, či vydrží, či nevydrží. Tak skúsme zo 6. Neviem, či to bolo na videjku počuť, ale toto bol presne ten prípad, keď som tú sekeru predtým zlomil, že som ju zapichol a ešte sa mi oprela o drevo aj ručka, tým pádom sa mi to presne v týchto miestach utrhlo. Hovorím, možno to bolo, lebo na YouTube sú videjka, kde to hážu z 20 metrov, 15 a fakt tej sekere neublížia, ale to v lete možno to bolo tým, že som to hádzal ešte v chladnom počasí, aj teraz je ešte boh vie ako. Sú nejakých 5 stupňov, takže, ale toto je silón, tak ten by už vydržať mal. A ešte to skúsime z 8 a ukončíme videjko, nech moc nerozprávam. A je to tam. Takže len toľko som chcel povedať k týmto sekerám pre tých, kto by mali o ňu záujem a chceli si ju kúpiť, nech vedia, do čoho idú. Ale keď aj zlomíte, uvidím z toho druhého, keď budem házať alebo vrhať teda, ale tu si nechám fakt až na teplé počasie a uvidím, koľko vydrží. Ako som vám povedal, náhradné riešenie silón, jednoduchá výroba a máte nádherný tomahawk na vrhanie, na bushcraft, na čo len chcete. Tak, vidíme sa. Čaute pri ďalšom videjku.